Deti, viete, ako sa volá tento mesiac? Jasnočka, ľavou, právou, predsa október. A ty vieš? Vieš, komu patrí tento mesiac, Ale, tak vy ma skúšate. Žeby Panne Márii. Dobrá. A viete, že je zasvetený modlitbe svätého Ruženca? Predstav si, vieme. Už niekoľko rokov sa zapájame do aktivity. Milión detí sa modlí ruženec. Taká to bola hračka. Ale taká otázočka. Čo, dala nám Panna Mária nové posolstvo? Dobrá otázočka, veru dala. Okrem oslovenia drahé deti a poďakovania, že ju počúvame, povedala iba jedinú vetu. Pozvala nás k modlitbe za pokoj. Jednu vetu? Prečo stále za pokoj? Kedy tých modlitieb za pokoj bude dosť? Keď každý vo svojom srdci spozná, kto je Boh a už nikto nebude chcieť vojny alebo svoju pravdu. Mnohí to ešte nevedia a myslia si, že ich pokoj sú peniaze, moc alebo uznanie. A čo sa má vlastne modliť? Keďže je tento mesiac zasvetený modlitbe svätého Ruženca, môžeš sa pomodliť Ruženec za pokoj. Alebo môžeš krátkými modlitbami prosiť Pána o dar pokoja. Môžeš obetovať ranné vstávanie do školy za pokoj. Alebo si môžeš dať predsavzatie, že sa nebudeš hádať so súrodencami a kamarátmi. Takto Pannu Máriu potešíš a pomôžeš jej. Super! Budem to striedať podľa toho, ako budem vládať. Nebeská mama je originálna. Vie, že robiť iba jednu vec by ma nebavilo. Mária, pomáhaj mi darovať ti všetko, čo môžem za pokoj. Nech každé srdce pozná Ježiša, ktorý je náš pokoj. Amen. Amen. Drahé deti, nech je tento čas pre vás časom modlitby za pokoj. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie s cirkevným schválením.